Môžete sa tešiť na veľa dobrých jedál, ktoré sú hravé, kde vlastne prevládajú čisté chute, keďže Japonsko je hlavne o tom, že každá jedna surovina, každá jedna ingrediencia, ktorá v tom jedle je ľahko rozpoznateľná, keďže si zachováva svoju prírodnú chuť. Pre mňa je veľmi také lákavé a zaujímavé tá zeleninka, tá šožínska zeleninka. Je to zeleníkové jedlo, kde vlastne je niekoľko druhov zelenín, ktoré sú samostatne naparené a potom sú ako keby dotiahnuté v špeciálnom dashi vývare, ktorý je dochutený takým japonským mirinom a japonskou ľahkou sojovkou. Vlastne prevládajú, ako som už spomínal, tie čisté chute každej tej jednej suroviny. Pozývam vás všetkých milovníkov dobrého jedla, príďte ku nám do Fuzu a ochutnajte Japonsko.